Blíži sa čas Vianoc a ja teda neviem, že či to sú vaše prvé Vianoce s malou? Naša mala sa narodila v krásny dátum 2.12.2021, takže už to budú druhé Vianoce. Ale skutočne tie predošlé Vianoce mala malička 3 týždne, takže tie Vianoce si ešte neužívala. Ale vyrastlo z nej živé striebro, všetko vníma, na všetko ukazuje, má veľmi rada svetielka. Takže toto budú také prvé skutočné Vianoce. Prežívaš tento vianočný čas, alebo skôr to nechávaš na priateľku a o všetko sa stará ona? Tak samozrejme, máme úlohy podelené, takže ja zabezpečujem stromček, veľké nákupy, ale to teplo toho domova alebo tú atmosféru tej domácnosti vytvára Tereska, takže tieto veci sú na nej. Blíži sa koniec roka. A veľa ľudí si dáva predsavzatia. Si aj ty taká, že si spisuješ nejaké plány na ten ďalší rok a dávaš si predsavzatia, alebo to necháva všetko voľne plynúť? Ja si predsavzatia dávam tak priebežne počas roka, kedy to tak možno cítim, alebo sa snažím možno každý deň spraviť niečo inak, alebo prihnúť sa k niečomu. Ale neviem, nie som toho fanúšik, že teraz od prvého prvý idem niečo robiť, pretože je to také vtipné. Od prvého prvý sa im práve nechce nič robiť, pretože človek je trošku taký unavený, po tých sviatkoch je trošku taký prejedený a v takej pohode. A prečo sa stresovať nejakými násilnými predsavzatiami, keď to potom je zbytočne len sklamanie? A čo sa týka Vianoc, je u vás niečo netradičné, čo vaša rodina robí a možno iné nie? Podľa mňa máme také klasické slovenské Vianoce a ja ich milujem a milujem ich z toho titulu, že naozaj to prežívame, naozaj máme radi to vianočné obdobie, naozaj si stretneme všetci aj s tou celou našou obrovskou rodinou, takže pre mňa to je úplne, ja sa na to extrémne teším. Pre mňa vianočné obdobie začína hneď po mojich narodeninách, keďže ich mám 24. novembra, tak je to vlastne, že mesiac pred Vianocami a dovtedy si hovorím, že dobre, moje narodeniny a potom sa začínam tak ladiť vianočne.